Takže čaute, vítam vás Poprodská dvojka. Je to prvé video na tomto kanáli. Samozrejme nás nájdete v popise, no v tých kanáloch, čo tam máme. Samozrejme tu nie som sám, je tu aj Slovio. Čauko. Ja som Dexus, asi som sa zabudol predstaviť, to je jedno. A teraz budete vidieť hlavne mňa. Takže, no jeho nie, alebo keby, že by sa mu chcelo zapnúť si zdieľanie obrazovky, tak by ste možno aj niečo videli. Počkajte. No, takže tam hore to budete vidieť, no a keď tak budem ukazovať Skype. Takže tu nám môžete vidieť, ako si tu on farbarčí. Ale tam tie úlohy na boku, ty si Dilin. Však tam na boku, čo máš úplne... Ja vidím, ktoré. No si to prečítaj ty. Však ty ani nevieš, ako sa správa pošle ty. No viem, možno. Nehral som to nokta, to je veľmi veľké. Zaostanie. No takže teraz sa zaoberajme mnou. Keď ma poznáte na mojom kanáli, tak viete, že aj tam natáčam, lenže bohužiaľ teraz už svet kasuál, pretože nás, viete, 24 mi prebrali dedinu. K tomu svetu 25. Síce som na svojom kanáli povedal, že to budem natáčať ako samostatný let's play, rozhodol som sa, že to budem natáčať tu. A nech mi teraz nevolajú nikto, lebo... Počkajte. No a už to je zažehnané, aspoň dúfajme. Toto tu vám samozrejme zčiernim, aby ste nič nevideli, hej. No a teraz sa konečne prihlásim po toľkých kecoch, čo tu... No kurňa. No tak. Tak vidíte, že som tu začal. Mám už 101 bodov. Som síce chcel to začať hneď od začiatku, že o 11. štartoval ten nový svet a som to chcel hneď vtedy, aby som mal čím najviac bodov. Samozrejme sa mi to nepodarilo, pretože som nebol chorý, to je smola a práve som získal úspech bodový kráľ za 100 bodov, čo sa mi celkom hodí. No a ešte dopovedám. No a tým pádom som ešte dneska bol v škole, čo sa ešte pretiahlo na 14:10. To je za 10 minút po druhej. Takže až o pol tretej som tu niekedy došiel a začal hrať. Samozrejme to nehrám furt, ale postupne som si tu hral. Pretože tí, ktorí sa vyznajú v divokých kmeňoch, vedia, že tu máte istý čas, keď sa vám niečo dostavia a tak. Samozrejme, Sovio sa volá sem ako Sovio útočí. Takže má už 46 bodov, je celkom úspešný, takže... Teraz som to začal hrať. No ale dobre, my vieme všetci, no vlastne iba ja to viem. Takže teraz to začal hrať on, hej, takže on je v dosť časovom rozpätí. No presne tak. No, takže tak. Sme obidva v kmeni Diabolská akadémia, ja som debil armáda. Áno, idete to Diabolská armáda. Prepačte, že hovorím furt akadémia, ale armáda je to armáda, hej. Takže, poviem vám krátke informácie. Počet členov 35, body 40 najlepších hráčov 3049, body celkom 3049. Bodový priemer 87, umiestnenie 25, čo nie je celkom zle. Ďalej, vedenie je pozoruhodné, pretože tam som ja. Vidíte, som tu. Takže som to tu celé tak vymakol, sa tu dá povedať, pretože na tento kmeň vznikol spojením kmeňov Armáda sveta a hráči Diabla.
hráči Diabla bol môj kmeň, takže tak to vzniklo. Ešte sa pozriem, či nemáme nejakého záujemcu. Nič. Takže diplomácia. Máme troch spojencov, jedni sú pekelní spoločníci, druhí baktérie a ďalší neporaziteľní, aspoň sa mi zdá. Áno, dobre hovorím, som múdry ako Šalamún. No OK. Takže dneska asi už neurobím nič dôležité, asi len toto video na úvod. Takže takto sa pozriem, či fakt nemôžem ešte dačo vystavať, ale vyzerá to tak, že nie, s mojimi surovinami 18 dreva, 50 hliny a 153 železa, moc sa toho nenarobím. Ešte by som sa mohol pozrieť, že kto je úplne prvý v rebríčku a koľko mám bodov. Očakávam, že už aspoň 200, pretože je nejaký fakt. Hrajú ako, ja neviem čo, no ale na moje prekvapenie majú len 149. Čo nie len, ale je to ako dosť. Sa pozrieme, že kde je. Toho pozývať nebudem, sa neoplatí. Tak a teraz asi vám nechám, aby ste sa pozerali na Sovia. Čo si nevymyslíš? Takže môžeš hovoriť, či máš voľný priestor. Prečo? Daj Daj svoj e-mail. Čo chceš? Tvoj e-mail. Daj variantov. Čakaj, ti ho napíšem na Skype, pretože ty si nemožný. To nepoznám a ty ma nevolaj nemožný, ja som Rusak, tam ma nechaj na pokoj. To si... Odpusti dobre. Tak tam to máš. Tam to je moja stará adresa, kde som si zabudol heslo a preto tam všetko posielam a plním tak úlohy. Takže tak. Takže teraz on tu momentálne vám to tu budem popisovať. Chce pozvať nejakého hráča, ale robí to zle, pretože on chce niekomu napísať správu, napíš tam Dexus LP, ty. Však ja dám pozývať hráča, ty dilino. Tak ja vidím niečo úplne iné. Tak to mám zabrznuté, no. Tak to je potom zle. Skús to zapnúť a vypnúť, či sa to nejako aktualizuje, alebo dačo. No, problém s internetovým pripájaním, ja ti dám také internetové pripojenie. Ups, ale už sa vyplo video, o tom asi nevieš čo. Čiže 10 minút to bolo? Nie, nevyplo sa. Ja ti Nie, ešte len 8 minút, no. No, šťastie. Počkaj, ale ja to potrebujem vidieť, takže to asi dám takto do hora. Tak. Nie tam hore. Ešte, nie tam, ty blbo píšeš, hore choď. Hore. Tam, áno, dobre, daj dole. Dole choď a daj odoslať. A máš tým splnenú túto úlohu. Díky, čeče. No tak ako... Ja vždy pomôžem, keď sa dá, a keď sa nedá, tak ani nepomáham to. Lebo sa ti nechce. To kto povedal, ty vole, čo sa nehanbíš? Nehambím. No, dobre. Takže YouTube dedina, takže takto OK, Sovia útočí. Áno, vidíte ho, je 3086, kmeň je v tom istom, čo som vám už hovoril. Dedinu má jedinú, YouTube dedina sa tu bola, súradnice 563 na 535. Buď ticho, a body 48. Buď ticho. Teraz momentálne si upravil svoj profil a ide si postaviť sochu. Aspoň to tak vidím ja. Ja by som na tvojom mieste si urobil tie kasárne. Teraz si daj urobiť kasárne. Tam tie druhé kasárne, hej. To potom dostaneš vojakov za to. Takže to Boje to neviem akože, ty vole. No, tak ja si osobne myslím, že nie. Ale bohužiaľ, ďalej sa nedozviete, ako tam bude
pokračovať. Ale nie, samozrejme, že to pokračuje. Takže, Ďalší video budem natáčať ja a Dexus bude na kamere. Nie na kamere, na tom vzdielaní. dobre, s tým súhlasím. OK, To asi točíme hneď po tomto videu. keď chceš. Ale potom to budeš viac komentovať ty, pretože teraz to iba ja komentujem všetko a ty si to väčšinou Čo všetko. idem? No, dobre. Jo, dobre, takže teraz získaš body, jeden bod, presnejšie. Dun, dun. Zase mi to seklo obraz. To ako by po elektrickom šoku, by si mal vlasy, vieš, že... Au. Ešte natáčame? Hej, stále. No je to? Hej, stále. Si predstav. To zruším. Dám kasárne. Mám to čo najskôr. Ok, tak asi už končíme, nie? Či? Hej, končíme aj tak natočiť ďalšie. Alebo by sa ti ešte nechcelo ísť? Čo? No, tak OK, tak. Takže my sa s vami lúčime ako prvý Sovio Čauko. a ako druhý ja. Takže čau, takže sa majte a starú mamu poslúchajte. Čaute.